Ide cyklista, točí. Pozeraj, diferenciálom ako šúcha sníh. No. Dobre, by sme tu asi zostali, Peťo. Čo ti jebe, kámo? 50 centy snehu. Ideš, brácho, ideš? Prečo? Taxislužba ide? Prečo ideme pýtať to? Pozrite sa, koľko snehu máme tuto. A ty ide, aké vyššia po ceste masky. Kokot. Ty kokot, to je taká duna, že... Teraz sa Rusi tešia, koľko plynu míňame. Kedy by mal to povedať? Pozor!